Poďme si spoločne založiť Google Ads účet. Ako prvé prejdem na stránku ads.google.com, kliknem na začít, prihlásiť sa, povedzme, že chcem vytvoriť účet na moje osobné použitie, meno Andrej Srna, dátum narodenia, už viete, pohlavie muž, nemám e-mailovú adresu, povedzme, že andrejsrna9@gmail.com, chcem novú adresu. Heslo dáme si, ak chceme. Klikneme na ďalej, dokážeme, že nie sme robot. 6, 2, 3, 3, 5, 5, ďalej. Ja si teraz počkám, kým mi príde overovací kód, to je 7, 6, 8, 3, 8, 6. E-mailová adresa na oddelenie účtu. Ďalej, preskočiť, ďalej, vybrať v jednom kroku, ďalej, tak, prijať všetko, potvrdiť, súhlasím. Teraz som si keby vytváral nový gmailovský účet, na ktorú budem mať viazanú tento Google Ads účet. Je to dôležité kvôli napríklad nejakej fakturácii. Ak ste si už možno, že Google Ads účet zakladali niekedy v minulosti, ale chcete teraz nový Google Ads účet napríklad pre svoju firmu, aby ste to mohli fakturovať na firmu, aby ste to prípadne mohli dať prístup nejakej agentúre alebo podobne, tak je dobré si vytvoriť nový Google Ads účet priamo na tú firmu. Ako prvé sa mi tu zobrazí nejaký flow. Dôležité je si zadať tie fakturačné údaje, čiže ja si tu dám Synbit SRO. Tak, môj web, dáme si Synbit. A tak, klikneme na ďalej. Kontroluje sa webová adresa. Prepojiť účty zatiaľ nechceme, ale môžete si prepojiť účty, ak máte napríklad Google My Business účet alebo máte kanál na YouTube, telefónne číslo, môžete si to prepojiť priamo tu z tohto administračného účtu. Keď budete vytvárať nejakú kampaň, môžete si hneď vytvoriť cez tento nejaký úvodný flow. Ja si zatiaľ kampaň nebudem vytvárať žiadnu, takže to preskočím. Nechcem žiadnu kampaň zrušiť. Krajina fakturácie, toto je dôležité, čiže ja mám teda českú firmu, takže Česká republika, mena Česká koruna, pokračovať. Takže tuto dôležité vytvoriť nový platobný profil, organizácia je Synbit SRO, tak meno Andrej Srna, adresa Nové Sady 2, mesto Brno, a smerovacie číslo 60200, tak Brno, Nové Sady, dobre, vytvoríme. To znamená, že teraz keď budem mať nejaké reklamy, tak to bude mi fakturácia chodiť na tento môj platobný profil. Daňové údaje, ak máme ič DPH, treba vložiť, ja zatiaľ nemám ič DPH. Spôsob platby, pridáme si nejakú kreditku, aby tie kampane mohli teraz ísť. Ja si zatiaľ tam nedám nič, prijímam, nechcem konzultáciu, úplne by som to možno neodporúčal z týchto akože Google Ads stratégov. Oni majú akýby taký mindset, aby vám proste išli spendy, čiže nie je to akoby, nezamerajú sa na nejaké PNOčka alebo niečo také podobné, čiže oni majú také nezamerania, nehovorím, že to je zlé, nehovorím, že to je dobré, ja by som vám odporúčal zatiaľ si nedávať tieto konzultácie a môžem dostávať tipy e-mailom kľudne. Takže dám odoslať a môžem vlastne ísť ďalej, pretože musím si zadať kreditnú kartu, takže ja si možno, že aj tú kreditnú kartu zadám. Dobre, kreditnú kartu som si zadal, ako tam píše, na vašej karte sa zobrazí dočasná autorizácia, čiže budem to musieť potvrdiť, aby si to vlastne ten Google Ads overil, že tá kreditná karta je správna. Takže tu mám to potvrdenie, ja si to hneď aj potvrdím. Tak, dobre, mám to potvrdené. A čakáme. Výborne, účet bol vytvorený. Takže, je vaša organizácia reklamnou agentúrou? Ja dávam áno. Koho chcete overiť dnes? Moja agentúra, uložiť a pokračovať. Tak, výborne.
Google Ads účet máme vytvorený a môžete vytvárať reklamy. V ďalšom videu si možno pozrieme, že aké typy reklam existujú na Google Ads, čo by som odporúčal, neodporúčal, aké reklamy vlastne teraz fičia. Takže takto si vytvoríme Google Ads účet. Ahojte.